Tajomstvá, ktoré si nevieme vysvetliť. Hádanky, ktoré sa priečia rozumu. Prekvapujúce a nečakané odpovede. Stretnutie so záhadami, ktoré môžu navždy zmeniť náš život. Stojíme tvárou v tvár najväčším rébusom histórie. Veľké záhady sveta vystupujú na povrch a zasahujú do nášho života spôsobom, aký si ani nevieme predstaviť. Slovenská televízia uvádza americký dokumentárny seriál Veľké záhady. Bola to politická vražda. Svet politiky charakterizuje mlčanlivosť, nepreniknuteľnosť a spleť intríg. Pre väčšinu z nás je to svet rovnako neznámy ako cesta na mesiac. Vincent Foster bol muž v najlepších rokoch, bol na vrchole kariéry, priatelil sa s najmocnejším mužom na svete. Napriek tomu sa jedného slnečného letného popoludnia rozhodol spáchať samovraždu. Tak aspoň znie verdikt oficiálneho znaleckého posudku. Ten nám však už nehovorí, prečo by čosi podobné vykonal. Navyše, ako sa mu podarilo odpraviť sa na druhý svet a nezanechať na pištoli jediný otlačok prstov. A kde je list na rozlúčku? Nevieme ani, kam zmizla guľka, ktorá ho údajne zabila, ani to, či sa našlo viacero zbraní. Zatiaľ nie sme schopní objektívne zhodnotiť, do akej miery poškodila táto udalosť verejnú mienku a dôveru Američanov vo vládne inštitúcie a médiá. Čo vieme s istotou už teraz? O 12. hodine požiadal Foster svoju sekretárku Lindu Tripovú, aby mu priniesla cheeseburger, hranolčeky a kolu. Najedol sa a približne o 1:00 si obliekol sako a odišiel z úradu. Slečne Tripovej oznámil, že sa neskôr ešte vráti. Pravdepodobne preto si v kancelárii nechal kufrík. O 5 hodín na to sa jeho mŕtve telo našlo v parku Fort Marcy. Vince Foster's body was found in Fort Marcy Park. Nevieme, kde sa počas tých 5 hodín Foster nachádzal a čo robil. Posledné hodiny jeho života ostávajú neobjasneným tajomstvom. Polícia od začiatku označovala jeho smrť za samovraždu, ale nikdy nezisťovala, či nemôže ísť o vraždu. To je v priamom rozpore s lekárskym postupom, ktorý ukáže, či išlo o vraždu alebo samovraždu. Až na základe súdnej pitvy sa má začať vyšetrovanie. V prípade Vincenta Fostera však policajná dôstojníčka Cheryl Brownová vo svojej výpovedi pred senátom prisahala, že prípad bol označený ako samovražda už prv, ako polícia prišla na miesto a telo videla. Namiesto toho, aby vyšetrovanie zvážilo aj možnosť vraždy a podniklo potrebné kroky, začala FBI na základe tohto predčasného a nekompetentného vyhlásenia okamžite pátrať po príčinách samovraždy. Vyšetrovanie údajnej samovraždy viedla spočiatku policajná stanica Park Service. Túto stanicu mnohí kritizujú, pretože podľa nich nie je kompetentná viesť vyšetrovanie podobne závažného prípadu. Aj v prípade, že by sme mohli hovoriť o jednoznačnej samovražde, mohli by sme sa právom opýtať, či by mala smrť vysoko postaveného vládneho činiteľa vyšetrovať miestna policajná stanica. A mimochodom, prečo sa hovorilo o samovražde už prv, ako ktokoľvek videl telo? Vyšetrovanie nemala viesť obyčajná polícia. Prípadu sa mala od počiatku ujať FBI. Vyšetrovanie bolo nedostatočné a neúplné. V okamihu, ako sa začali vynárať závažné otázky, mala byť vykonaná druhá pitva. Celé vyšetrovanie bolo postavené na hlavu a nekompetentné. Médiá však poctivo zaplňali prvé stránky správami o samovražde, a to dokonca už v období, keď sa vyšetrovanie len začínalo. Nespokojnosť a kritika takého postupu vyvrcholila o pol roka a vyústila menovaním mimoriadneho poradcu Roberta Fiska a zapojením FBI do vyšetrovania. Vláda ale neostala jediným orgánom skúmajúcim prípad. Najali ma, aby som vyšetril niektoré okolnosti smrti právneho poradcu Bieleho domu Vincenta Fostera. Na oddelení vražd pracujem viac ako 35 rokov a môj profesionálny názor je, že vzhľadom na povrchnosť a arogantnosť vyšetrovacieho prístupu bola smrť Vincenta Fostera všetkým iným, len nie samovraždou. Správa Roberta Fiska hovorí, že Vincent Foster si vložil do úst hlaveň revolveru kalibru 38 a stlačil kohútik. Takýto záver však okamžite vzbudzuje pozornosť a veľké pochybnosti. Ako je vôbec možné, že sa na mieste údajnej samovraždy nenašla takmer žiadna krv?
Človek, ktorý osobne zabalil mŕtve telo do vaku, povedal, že si nemusel navliecť ani len gumové rukavice. Nevšimol si žiadnu stopu po guľke, ktorá mala prestreliť hlavu. Potom, ako telo naložil do auta, si nemusel ani len umyť ruky. Za celú moju dlhú kariéru som ani raz nevidel prípad samovraždy, kedy by strela do úst neroztrieštila ústnu a nosovú dutinu, uši a neprestrelila celú zadnú časť lebky. Navyše, ak si do úst vpálite guľku kalibru 38, ako vo Fosterovom prípade, strelný prach sa nemá kde rozptýliť a uzavretú lebečnú dutinu obrovským tlakom zmení na kašu. Oficiálna správa však jasne hovorí, že na mieste bolo len zanedbateľné množstvo krvi. Túto informáciu potvrdili všetci zúčastnení kriminalisti. Takéto niečo je v prípade podobnej samovraždy absolútne vylúčené. Nedáva to žiadny zmysel. Do dnešného dňa sa nepodarilo jednoznačne dokázať ani to, že smrtiaca zbraň patrila Fosterovi. Kriminalisti našli pištoľ v jeho ruke. Bola ale skutočne jeho majetkom? Ak nie, odkiaľ pochádzala? Pištoľ nájdená vo Fosterovej ruke je Colt Special ročník 1913. Niekto ju poskladal zo súčiastok dvoch pištolí. Posledná registrácia je z roku 1913. Je to dokonalá ukážka zbrane, akú používajú nájomní politickí zabíjaci a organizovaný zločin, keď potrebujú zlikvidovať človeka s inscenovaním samovraždy. Jej pôvod je prakticky nemožné odhaliť. Boli tam len dva projektily. Jeden vypálený a druhý nepoužitý. A to bolo všetko. V jeho byte sa nenašla žiadna munícia do tejto pištole. Mám tomu rozumieť tak, že sa vybral spáchať samovraždu pištoľou, ktorej pôvod sa nedá zistiť, a dvoma poslednými projektilmi, ktoré mu ostávali? Odišiel z úradu a kúpil si 2 či 3 náboje. To znie nepravdepodobne. Ak kupujete náboje, kúpite celý zásobník, najmä ak vlastníte zbraň. Mohol mať pištoľ kvôli osobnej ochrane, ale potom by sa v jeho byte určite našli projektily toho istého typu, výrobnej série a kalibru. Okrem 2 projektilov v pištoli sa však nenašlo vôbec nič. Myslím, že Fosterov prípad je typická ukážka úkladnej vraždy. V otázke vražednej zbrane sa objavil aj ďalší zádrheľ. Dodnes sa nenašla smrtiaca guľka. FBI prehľadala celý park doslova centimeter po centimetri. Našlo sa pritom niekoľko rôznych nábojov, dokonca aj z americkej občianskej vojny. Nenašlo sa však vôbec nič, čo by súviselo s pištoľou nájdenou vo Fosterovej ruke. Znamená to, že kriminalisti hľadali na nesprávnom mieste, pretože Foster bol zabitý na úplne inom. Správa mineralogického odboru FBI hovorí, že na Fosterových topánkach sa nenašli výrazné stopy zeminy. Je možné kráčať parkom a zároveň si uchovať topánky nedotknuté, akoby práve prinesené z obchodu? Kritici vyšetrovateľa Roberta Fiska napádajú hlavne okamžité a jednoznačné označenie prípadu za samovraždu a vidia v tom politické intrigy. Oficiálna správa jednoznačne hovorí, citujeme, že prevládajúce množstvo dôkazov svedčí o tom, že Vincent Foster spáchal samovraždu. Keď sa neskôr stal hlavným prokurátorom Ken Starr, prikázal prípad znova otvoriť. Možnosť, že za jeho smrťou stoja politické záujmy, bola opäť zamietnutá a naďalej sa ako príčina uvádza samovražda. Prípad Vincenta Fostera však zďaleka nie je uzavretý. V januári 2001 si losangelský advokát na základe práva o slobode informácií vyžiadal polaroidové fotografie týkajúce sa smrti Vincenta Fostera. Jedna z nich údajne jasne dokumentuje ranu z menšieho kalibru na Fosterovom krku. V auguste toho istého roka súd vyhovel žiadosti o vypočutie dôkazov, podľa ktorých sa hlavný patológ, FBI a niekoľko policajtov podielalo na zahmlievaní skutočnosti. 8 rokov po smrti Vincenta Fostera to bolo poprvý raz, čo sudca umožnil na súde vypovedať aj tým, ktorí nesúhlasili s oficiálnym verdiktom. Je možné, že dôkazy o správach Roberta Fiska a Kena Starra si odporujú. Existujú závažné dôkazy o plánovanom zločine, ktorého obeťou sa stal Vincent Foster. Oslabila sa dôvera verejnosti v americkú vládu a súdnictvo. Veľké záhady.
Reakcie na výpovede ľudí, ktorí naznačovali, že smrť Vincenta Fostera môže byť politická vražda, boli prinajmenšom rozpačité. Vládny advokát pripustil, že vo vyšetrovaní došlo k chybám, ktoré spôsobili nedorozumenia v svedectvách viacerých osôb. Na druhej strane však súd označil upodozrievanie lokálnej polície, súdneho patológa a FBI za minimálne nemiestne, keďže sa nikto z nich s Fosterom osobne nepoznal. Existuje samozrejme veľa rozličných dohadov a predpokladov, no ani po rokoch sa neprestávame pýtať, čo v skutočnosti vieme. Dale Kyle, muž, ktorého prokuratúra označila za tzv. Dôverného svedka, bol prvý, kto v parku našiel mŕtve telo. Už od jeho výpovede sa otázka vražednej zbrane stala pre vyšetrovateľov skutočne tvrdým orieškom. V správe hlavného prokurátora Kena Starra sa píše, že svedok potvrdil, že si zbraň nemusel všimnúť, ak sa nachádzala pod Fosterovou rukou. Jedna z fotografií tela ale jasne zachytáva pištoľ situovanú vo Fosterovej pravej ruke. Na fotografii má mŕtvy dlane obrátené nadol, ale svedok tvrdil, že boli smerom nahor. Keď svedkovi napokon ukázali fotografiu, vyhlásil, že situáciu, ktorú videl, bola iná ako na fotografii. Správa Kena Starra to však zamlčuje. V dokumentoch zaslaných okresnému súdu sa o týchto faktoch vôbec nezmienuje. Záhada zbrane však nespočíva len v tom, či bola alebo nebola vo Fosterovej ruke. Niektorí odborníci sú presvedčení, že už jej výskyt na mieste dokazuje, že to nebola samovražda. Ak vypálite z pištole takého veľkého kalibru, príde k obrovskému otrasu. Počas mojej kariéry som sa stretol so stovkami prípadov násilnej smrti. No ani raz som nevidel prípad, že by pištoľ takého kalibru ostala po smrti samovraha v jeho ruke. Pre samovraždu je príznačné, že zbraň po výstrele neostáva v ruke samovraha. V niektorých prípadoch ju človek podmieneným reflexom stihne odhodiť niekoľko metrov. Tu však zbraň ležela tesne pri tele a prst bol ešte stále na spúšti. Nespočetne krát som videl zbrane vo vzdialenosti niekoľko metrov od tela samovraha. Nikdy však priamo v ruke. Nič z týchto argumentov samovraždu nevylučuje. V prípadoch, že sa človek zabil v dôsledku náhleho, nedobrovoľného, krčovitého reflexu, zbraň môže ostať v jeho ruke aj po smrti. Ako jediný argument to však nestačí. Vyšetrovatelia presadzujúci verziu samovraždy musia čeliť závažným spochybneniam. Vládne organizácie tvrdili, že pištoľ nájdená vo Fosterovej ruke bola čierna. Z oficiálnych fotografií je to zrejmé. Vo Fiskeho správe sa uvádza, že Fosterová vdova Lisa zbraň identifikovala, no o jej farbe sa správa vôbec nezmienuje. Zdá sa, že keď Lise ukázali fotografiu s pištoľou, nemohla ju identifikovať, pretože povedala, že ona a Foster vlastnili striebornú pištoľ. Podľa FBI Lise neskôr pištoľ ukázali a vtedy povedala, že to asi je strieborná pištoľ, ktorú s manželom vlastnili. Znamená to, že zbraň čiernej farby nebola vôbec identifikovaná. Problémy so zbraňou sa prehlbovali. Experti prišli s ďalším znepokojujúcim dôkazom. Fiskeho správa hovorí, že zvyšky strelného prachu sa našli na ukazováku pravej ruky, na palci a dlani. Strelný prach bol navyše aj na ukazováku ľavej ruky. Okrem toho sa tu spomína niečo veľmi zaujímavé. Strelný prach vraj mohol pochádzať jedine z predného otvoru bubienka umiestneného pri hlavni. Každý, kto sa trochu rozumie strelným zbraniam, vie, že pištoľ sa nedá uchopiť v smere proti valcu, obzvlášť nie vtedy, ak sa ňou chcete zabiť. To, že sa strelný prach našiel na oboch ukazovákoch, poukazuje na čosi veľmi podozrivé. V takom prípade by musel Foster držať pištoľ oboma rukami priamo nad prielomom valca, teda prednej strane medzi valcom a hlavňou revolvera. Predstavte si, ako sa ide zastreliť. Pištoľ drží oboma rukami, ale rukoveď nemôže poriadne uchopiť. To je veľmi neprirodzená poloha a sotva by sa niekto rozhodol zabiť tak nešikovne. Ako som hovoril, spazmický reflex môže zapríčiniť krčovité zovretie zbrane, to však nie je prípad Vincenta Fostera. Pištoľ držal zvoľna,
Palec bol pri chrániči kohútika a ostatné prsty pri zadnej strane zbrane. Otázok týkajúcich sa zbrane však oveľa viac. Napríklad, kto bol jej majiteľom? Patrila skutočne Vincentovi Fosterovi? To vôbec nie je isté. Podarilo sa identifikovať dva druhy strelného prachu. Jeden z nich bol vystrelený z pištole, ale druhý nie. FBI tvrdila, že ide o znečistenie pochádzajúce z kriminálneho laboratória. Ale najzávažnejšou súčasťou chýbajúcich dôkazov, ktorá na celý prípad vrhá tieň podozrenia, je, že sa nikdy nepodarilo nájsť guľku. Policajné vyšetrovanie ani dokonalé detektory, ktoré používa FBI, nikdy neobjavili guľku, ktorá preletela ústnou dutinou a prestrelila Fosterovú lebku. Nedávno sa objavila správa doktora Holta, jediného lekára, ktorý videl mŕtve telo priamo na mieste, kde bolo objavené. Pomôže odhaliť pravdu? Opis lekárskej obliadky je zavádzajúci ako vo Fiskeho, tak aj v Starovej správe. Obidve hovoria, že na krku sa nenašla žiadna rana a že Foster sa zabil výstrelom do úst, ktorý po sebe v zadnej časti lebky zanechal ranu o veľkosti 2,5 cm. Ani jedna z nich ale nehovorí o tom, že 2 dni po Fosterovej smrti FBI uviedla, že v zadnej časti hlavy sa nenašla stopa po guľke. A nespomína sa ani to, že na prvej strane lekárskej správy sa píše, že guľka preletela ústami a lebkou, no už na druhej strane správy preletela ústami a hrdlom. Zdá sa, že správu o lekárskej obliadke niekto pozmenil. Starr vôbec neberie do úvahy správu jedného zo záchranárov, podľa ktorej bola na pravej strane Fosterovho hrdla malá rana, pravdepodobne po guľke. Nevyriešilo by problém stretnutie s policajnými fotografmi, ktorí boli na mieste činu? Alebo porovnanie rentgenových snímok zhotovených pred pitvou? Oficiálne zdroje tvrdia, že všetky zábery na 35 mm filme boli podexponované a fotografie sú preto tmavé a bezcenné. Patológ potvrdil, že boli zhotovené rentgenové snímky, no vládne zdroje trvajú na tom, že sú nepoužiteľné. Existuje však 10 fotografií zhotovených polaroidom a tie po zväčšení dokazujú malú ranu na hrdle mŕtvého Fostera. Ja som využil právo o slobodnom prístupe k informáciám. Federálny okresný súd v Los Angeles vyhovel mojej žiadosti a súdu nariadil, aby mi bol umožnený prístup k 5 originálnym polaroidovým fotografiám Fosterovho tela ležiaceho v parku. Ešte stále čakám, kým mi umožnia prístup aj k zvyšným 5 fotografiám. Podľa môjho názoru je správa Kena Starra jeden obrovský podvod, ktorý vznikol svojvoľným vypustením informácií. Kým sa dostaneme k fotografiám, môžu prejsť roky a možno nám ich nevydajú nikdy. Ľudia, ktorí Vincenta Fostera poznali osobne, tvrdia, že jeho život bol žiarivou ukážkou neprestajného úspechu. Prvotriedny atlét na strednej škole, najlepší absolvent právnickej fakulty, právny zástupca Bieleho domu. Vincent Foster akoby v živote ani nepoznal smolu. Stal sa napokon práve jeho úspech príčinou násilnej a nečakanej smrti. V čase, keď bol Foster právnym zástupcom Bieleho domu, sa stalo niekoľko udalostí, ktoré mu mohli strpčiť život. On poradil Clintonovcom, aby vyhodili 7 zamestnancov Bieleho domu, z čoho vznikol škandál Travelgate. A navyše on a Hillary boli členmi arkansaskej právnickej firmy, zatiahnutej do obrovského škandálu Whitewater. Ak k tomu prirátate, že Foster bol etickým a morálne založeným človekom, mohli ho tieto dilemy napokon doviesť k rozhodnutiu s jediným čestným východiskom – samovraždou. Vyšetrovatelia pátrali po motívoch samovraždy a zrazu objavili v kufríku, ktorý bol už predtým vyhlásený za prázdny, roztrhaný popísaný kus papiera. Tvrdili, že počas prvých 2 vyšetrovaní papier v kufríku prehliadli. Až na 3. krát vraj na dne kufríka objavili 27 útržkov papiera. Ak tvrdia, že roztrhaný papier v kufríku prehliadli, je to jednoducho smiešné. Hľadať v kufríku nie je to isté, ako prehľadávať obchodné skladisko. Zoberiete kufrík do ruky a vysypete z neho celý obsah. To je celá námaha. Steve Neuwirth údajne objavil 27 útržkov papiera. Na mieste, kde sa nachádzal, alebo mohol nachádzať podpis, útržok chýbal. Na papieri sa nezachovali žiadne otlačky prstov. Je čudné, že niekto roztrhá papier na 27 kúskov
a nezanechá po sebe otlačky. Znamená to, že ten, kto lístok trhal, mal na rukách rukavice. Nemám predstavu, prečo by si Foster v horúcom júli naťahoval rukavice, aby roztrhal správu, ktorú sám napísal. Veľmi zvláštne. Jedna z najľahších vecí na svete je získať otlačky prstov z kusa papiera. Ja osobne by som veľmi rád stretol niekoho, kto dokáže roztrhať papier na 27 kúskov a nezanechá pritom jasné otlačky prstov. Ale vládne vyšetrovacie orgány trvajú na tom, že na papieri neboli žiadne otlačky. Pripadá mi to ako výhovorka zo školy pre mentálne postihnutých. To je celé obrovská lož. Dve inštitúcie nezávislého súdu sa stále zhodujú na verdikte samovražda. Mohli by sme možno namietať, že Robert Fisk mal osobný záujem kryť prezidenta, ale to nemôžeme povedať o nezávislom sudcovi Kennethovi Starrovi. K teórii samovraždy sa priklonil aj vtedajší najvyšší člen predstavenstva právnickej komisie Senátu Spojených štátov a neskôr senátor Utahu Orrin Hatch. Nepoznáme žiadny dôveryhodný dôkaz, ktorý by mohol spochybniť Fiskov záver, že Foster spáchal samovraždu a že sa tak stalo v parku Fort Marcy. Žiadne z podobných vyhlásení však neuspokojilo kritikov, ktorých je čoraz viac. Podrobnejšie štúdium materiálov ohľadom smrti Vincenta Fostera takisto neprináša veľmi presvedčivé výsledky. Fiskeho správa predstavovala niekoľko 100-stránkový spis. Hotový bol 30. júna. Keď ho však prelistujete, zistíte, že výsledky vyšetrovania sa zmestili na 58 stránok. Zvyšok, niekoľkokrát väčší, obsahuje iba záznamy lekárskych vyšetrení. Verejnosť Spojených štátov amerických opäť stojí pred záhadou podozrivej smrti vysokého vládneho úradníka. Vyšetrovanie jeho smrti spochybnili novinári, vládni zamestnanci aj obyčajní ľudia. Najhorším momentom takejto tragédie je to, že sa verejnosť zrejme nikdy nedozvie pravdu a naďalej bude v sebe živiť rozsiahlu nedôveru voči vlastnej vláde a oficiálnym mediálnym zdrojom. Podobne ako vražda prezidenta Kennedyho, aj smrť Vincenta Fostera bude vyvolávať protichodné emócie, až kým sa jedného dňa, alebo možno aj nikdy, nepodarí objasniť, čo sa za jeho smrťou ukrýva. Na slovenskom znení spolupracovali Silvia Rupeltová, Peter Kolárik, Miroslav Trnavský, Branislav Frajka, Monika Korenčiová a Juraj Ploskuňák. Slovenská televízia 2006.